Jeseň sa v Košiciach začala originálne, a to tradičnou rodinnou akciou. Lúka pri kláštore nad sídliskom KVP sa zaplnila desiatkami lietajúcich šarkanov. Mesto organizuje túto unikátnu akciu 5. rok po sebe. Každý rok sa snažíme robiť túto už naozaj tradičnú rodinnú akciu, ktorá je plná lietania a nadšenia malých detí a ich rodičov. A verím, že aj v tomto roku bude nielen úžasné počasie, ale zafúka aj trochu vietor, aby sa všetky naše deti krásne zabavili, aby šarkany lietali a rodičia boli spokojní, že deti sa unavia. Sobotnejšie popoludne si užili všetci, ktorí prišli. Čakalo na nich množstvo atrakcií, súťaže aj minidisko s Ujom Ľubom. Deti si mohli vymaľovať šarkanov podľa vlastnej fantázie. Som tu s deckom a dneska som tu prvýkrát, minulý rok som tu ešte nebola. Ja som prišla s kamoškami, no a sme si namaľovali na tie šarkany nejaké obrázky a napísali sme si tam mená. Som sa namaľovala na šarkana rúžu so srdiečkom. Môj šarkan je včielka. Minulé roky sme tu neboli, ale dneska je celkom pekné počasie, takže dúfam, že to nám vyjde. Nech trošku viacej fúka, bude super. Toto je ešte minuloročný model. Minulý rok fajne fúkalo, preto je nejaký trošku dotrhaný. Uvidíme, či tohto roku s ním niečo dokážeme. Pri púšťaní šarkanov je potrebné dodržať isté pravidlá. Šarkan musí byť správne poskladaný a natočený na prednú časť. Nesmieme tiež zabudnúť na začiatku odmotať primerane dlhú šnúru. Skontrolovať, či vietor fúka do chrbta. A vtedy potiahnuť a keď treba urobiť pár krokov dozadu, tak samozrejme pobežíme. A keď nie, tak keď nám fúka dostatočne silný vietor, tak nie je potrebné ani bežať, len cíti ten ťah so šarkanom a ako je napnutá šnúra a uvoľňovať postupne a šarkan pôjde hore a hore. Košičania sa stali držiteľmi hneď dvoch slovanských rekordov. Na jednom mieste sa zišlo 424 rodín, ktoré súčasne púšťali šarkany. Druhý rekord vytvoril šarkan s najdlhším chvostom, ktorý meral 218 metrov.